Dámy, dovolte, aby ste teda, milé dámy, vítajte. Sledujte, ako sa krásne obliekli. Väčšinou prevláda červená a ružová. Sú tu dve modré. U tých mužov, ak ste si všimli, väčšinou majú čierne plavky. A to preto, lebo my muži sme takí, že si všetko zakepríme, tak radšej čierne na čiernom. Banská Bystrica, Mirka, nech sa páči. 81, Janka Miháliková, Millennium Fitness. Ja si vítam, ne? Hej, dobre hovorím, lebo vtedy niekde Julo Karabino, že ja nespomeniem tu rýchlo, tak vám potom postartujem. 82, Alexandra Kočišová, opäť Millennium Fitness. 83, Markétka Vojtášková, Česká republika Fitness a Lepšerov. 85, Editka Nováková, Millennium Fitness, opäť Nitra. 87, Silvia Solárová, Eškáka, Banská Bystrica, Jirčo Špagátu. 89, Ingrid Ziková, Helačín. A 96, Viktória Kulikajte, Litva, 18-ročná kočka. Takže by som vás poprosil teraz, dámy, keby ste sa trošička potiahli sem a dopredu viac. Vy, čo vy rozumiete, poďte dopredu, ostatné budú kola vás, ale zase až tak dopredu nie. Upravte si rozostupy, ideme pre rozhodcov najskôr spoločné štvrťobraty, takže základný postoj.